Byt s vlastnou záhradou, 2 terasami a komfortom rodinného domu? Áno, aj takto môže vyzerať bývanie v Prešove. Predstavujeme vám exkluzívne na predaj priestranný trojizbový byt v novostavbe na ulici Za Kalváriou. 87 metrov štvorcových moderného bývania doplňajú 2 terasy, balkón, vlastná záhrada a 2 parkovacie miesta. Interiér je kompletne zariadený kvalitným nábytkom na mieru, spotrebičmi Bosch a podlahovým vykurovaním. Stačí sa nasťahovať. Ak hľadáte bývanie, ktoré ponúka viac než bežný byt, práve ste ho našli. A v prípade seriózneho záujmu sme otvorení rozumnej dohode na cene. Neváhajte a dohodnite si obliadku ešte dnes. Možno práve tu nájdete svoj nový domov.